Janka, prosím, predstav nám svoju nádhernú módnu show, ktorú si dnes predviedla. Tak show bola inšpirovaná aj trošku nedostatkom pozornosti a akcií. Nazvala by som to tak, že naozaj prvorade pre mňa bolo, aby to bola show. Nešlo mi až tak o tie krásne, pekné šatičky, ktoré sme tam teda mali taktiež, ale šlo mi skôr o to, aby to bolo povzbudzujúce, optimistické, vrátilo to ľudí, ktorí trebárs pamätajú éru Georgia Michaela, Lindy Evangelisty, Christy Tarlington, že sa vieme vrátiť do toho obdobia, kedy to bolo naozaj že top topov a proste sme s tým žili. Takže som mala tú časť rozdelenú už na také tie plavkové outfity, plus teda aj šaty. Nerada by som sklamala publikum, ktoré na to čaká samozrejme. A so šatičkami romantickými a dôležité je, že teda hlavne sme boli radi, že sme spolu, že si to užijeme a máme ten hype, taký ten proste drive, motiváciu z čistej radosti, že to je naša prvá tohtoročná prehliadka. Pripravili sme na BMD kolekciu tak, aby sme predstavili nejakú voľnočasovú módu, nejakú business obleky a nejaké elegantné plesové, nejaké smokingy, takže aby sme obsiahli v podstate všetko pre pánov. S tebe tam predvádzali samé hviezdy. Koho všetkého si mala s pánov? No, teraz sa mi podarili všelijaké kúsky, že mali sme Ega. To bola taká náhoda, že on potreboval obliecť do nejakého klipu a nakoniec to bolo také, že zrovna pred BMD, takže sme ho využili, alebo nie využili, ale sme ho oslovili na to, aby nám spestril prehliadku. Je veľký fešák a poňal to, alebo teda bol ako top model, takže myslím, že všetkým sa páčilo, dokonca zožal veľký aplauz. Dnešná kolekcia sa niesla v duchu bielej farby so zlatými doplnkami. Celé modely boli v štýle takých koktejlových šiat na nejakú záhradnú letnú party alebo na nejaké ľahšie jubileá. Kde čerpáte inšpiráciu na vašu tvorbu? Všade. Či je krásny deň, alebo nejaká zaujímavá melódia zahrá v rádiu. Proste sú to rôzne emócie, dennodenné nálady, aj možno nejaké požiadavky klientiek, takže je to rôzne. Ako si sa dal nahovoriť na prehliadku? Ako to celé vzniklo? Potreboval som oblek do jedného klipu a potreboval som najlepšieho sakáristu, tak mi bol dohodený pán Lombardi. To sa chcem spýtať, ako sa vám páči? Bol úžasný. On je presne taký typ, ktorému podľa mňa tieto obleky a táto moda veľmi pristane. Ste krásny spolu zladený. Kto vás zladil? Kto? Tento pán, samozrejme. Mr. Lombardi, baby. Ako dlho spolupracujete s Jankou a ako sa cítite v jej modeloch? Tak samozrejme, Janka tvorí nádherné ženské veci. Vie, ako potrhnúť tú ženskosť, rafinovanosť a spolupracujem s ňou už nejakú dobu a vždy je to pre mňa výzva a hlavne radosť. Ona je úžasná aj ako návrhárka, aj ako ľudská osoba, ako skvelá kamarátka. Takže som tu vždy rada. Hlavne v týchto ťažkých časoch sa normálne teším, že som konečne mohol ísť po dlhej dobe na molo, tak si to nejak tak vnútorne užiť. A myslím, že to vyšlo. Teda neviem, ak si bola v hľadisku, musíš povedať ty. Jožko Lombardi je perfektný človek, srdcom aj telom a ešte má aj takýto talent módny, takže ja som s ním niekoľko rokov a stále je to na výbornú. Pohodlné, elegantné veci a myslím si, že Jožko je garancia vždy, že to bude mať ten štýl, čo to má mať. A čo je lepšie, byť moderátor alebo model? Moderátor. S týmto mi to ide rozhodne lepšie na pódiu, než takto neverbálne.